Poznáš ten pocit, keď si myslíš, že si free a zrazu ti napíše Laura? Áno, tá, čo má okuliare na jedno použitie a jedno do živote? Pripútaj sa, ide sa na prežitie. Prečo ma ignoruješ? Vidím, že si bol online. Môžeme sa porozprávať ako ľudia? Mám nové okuliare, vidím ťa jasne. Myslela som na teba, keď som jedla tresku. To nie je správa, to je útok. Digitálny horor v 4 dejstvách. Čakám už len, kedy ma vyvolá cez zrkadlo. Ako odpovedať ako boss. Tvoje správy ma zastiehli v roku 2018. Vtedy ma to ešte zaujímalo. Nehnevám sa, len sa blokujem noblesov a šampanským v ruke. Odpovedaj štýlom, ktorý by aj FBI používal na svedkov. Krátko, jasne a bez možnosti návratu. Ak máš aj ty svoju Lauru, odvážnu stíhačku s diplomom zo zbytočného kontaktovania, použi tieto rady, zachráň si nervy a ži svoj život bez hororových sequelov. A nezabudni, keď padajú kométy, my sa skrývame v kryte s Wi-Fi blokom. Daj like, ak poznáš takú Lauru. Komentuj jej najväčšiu legendárnu správu.